Firma Bankrot ponúka okrem riešení pre právnické osoby aj služby pre zadlžené fyzické osoby nepodnikateľov a zadlžených živnostníkov. Ak máte viac dlhov, ako ste schopní splácať a výška dlhov je už väčšia ako váš majetok, nestíhate splácať svoje úvery, požičky, faktúry, máte množstvo exekúcií a súdnych sporov, alebo ostali vám dlhy po ukončení živnosti, využite možnosť druhej šance podľa vzoru Európskej únie a začnite život s čistým štítom prostredníctvom osobného bankrotu. Osobný bankrot fyzických osôb znamená zbavenie sa všetkých vašich dlhov. Osobný bankrot v Slovenskej republike je upravený v zákone o konkurze ako malý konkurs. Zmyslom tohto zákona je pomerné uspokojenie vašich veriteľov a následné dosiahnutie oddlženia, čo znamená, že ak splníte podmienky uložené zákonom, na konci trojročného skúšobného obdobia dojde k zániku všetkých vašich dlhov a môžete začať nový život bez dlžôb. Ak ste práve vy nešťastným dlžníkom, ktorý nevie, ako sa vysporiadať so svojimi dlhmi, máte už dosť svojich veriteľov a exekútorov, chcete sa zbaviť všetkých vašich dlhov a začať odznova, navštívte nás v našej kancelárii na Peterskej ulici 20 v Bratislave. Konzultácia je zdarma, kde vám osobne ako špecialistka na osobný bankrot vysvetlím, ako celé konanie bankrotu fyzických osôb prebieha, čo všetko obnáša, ako sa dotkne vášho života a čo všetko je potrebné splniť, aby ste sa dostali do úspešného konca a teda nového života bez dlhov.